maturanti 4. MA triedy, takže nech sa páči, MA, parket je váš, prosíme váš program. A ešte by som chcel poprosiť, keby ste sa všetci utišili, lebo oni majú hovorené slovo, aby ich bolo počuť. Pán hlavný! Pán hlavný! Čo chceš? Rád by som zaplatil. Len rád, alebo chceš naozaj platiť? Chcem platiť. Len na budúce sa ináčky hneď. Nech si sám na tejto planete. 325 korún. 325 korún? Si skúšaš harddisk? Či si pamätáš? 325 korún. Kokoti. Prosím. Čo robíte? Pozerám, či mi ten trigger je znovu podpol. Ale ja som vám žiadne nedal. Ja to napravím. 10 korún. Čo? 20. Koľko? Dobre, 50 a už sa o tom nebudeme baviť. Náš zákazník, náš pán. A na budúci rozpráv tak, aby som sa nemusel zohýbať! Pán hlavný! Pán hlavný! Áno, prosím? Pozrite sa. Kam, prosím? Sem sa pozrite. Áno, prosím. No čo to je? Taký zasvený obrus som v živote nevidel. Vy tu máte snáď komplet celý jedálny lístok. Áno, prosím. A už ste si vybrali? Hádam. Toto? Ako je? Ja neviem. No čo to je? Netuším. Ako to vyzerá? Ja vôbec no čo to je? Neviem? Neviem? Čak to je granatýr! To je hovado. Pán hlavný! Pán hlavný! Čo chceš do riči? Nemôžete to na mňa a ochutnáte tú polievku. Varín nie je dosť dobrá? Ochutnáte to. Varín nie je dosť slaná? Ochutnajte to. No dobre, ty debil! A ako, keď nemáš lyžičku? Aha, aha, aha. To je blázen, to je chlapec. No s kým sa bavíš? S vami. Čo chceš? Poprosím si jedál. Vyprosím, bral črek, pao, poli, šošo, hrako, bazo, sala, a kači. Môžete mi to zopakovať? Vyprosím, bral črek, pao, poli, šošo, hrako, bazo, sala, a kači. Tak ja neviem. Ja by som si dal ten pán. Ďakujem. Tu sa nespí!
Pahlami! Pahlami! Čo chceš, Doliti? Som ešte nič nepýtal. Čo chceš? Ja som si niečo nájdem. Tak si dáš menu za 120 korún! Viete, ale ja by som sa niečo špeciálne. Áno? A čo také? Neviem, poradte mi. Máme vynikajúce slimáky. Ja sa dosť ponáhľam. Tak si dáš menu za 120 korún! A to je? Slimáky! To je koniec.